Ahoj priatelia, konečne zase na bajku. Dnes som zavítal nad Brezno, konkrétne na Tlstý Javor, sedlo Tlstý Javor, kde je pomník padlých partizánov počas SNP a absolvujeme krásnu túru týmto smerom po krásnych lučných hrebeňoch smerom okolo Obrubovanca až na Zákľuky. Uvidíte, že to je jeden z pekných 365 stupňov výhľadov. A potom dole do Kamenistej doliny, k meandrom Kamenistého potoka, na Sihlu do Krčmičky, ďalej po asfaltke dole na Forgáčovskému zámku, odtiaľ hore malebnou dedinkou Kysuca a potom pekným hrebeňom Sedmák naspäť sem. Takže tešte sa. A ideme na to. Spočiatku chvíľočku lesom, asi tak pár minút a potom peknými lúkami. Je to dosť premočené, lebo v noci pršalo, takže ak nechcem byť celý zafrkaný, tak musím trošičku aj pomalšie. Tu sme pod Obrubovancom, ten vršok je tuto kúsoček hore, takže vlastne značka Obrubovanec není na vrchole, ale čo je zaujímavé, vedie sem, že tá značka rovno od skanzenu vo Vidrovskej doline. A čo je pozitívne, dá sa výjsť aj na bicykli, aj keď trošku treba zaverceriť zuby, lebo je tam úzky chodník a miestami trošičku strmé. A pred nami pekná úbočie so salašom. A zase lesíkom, trošku koreňov a skaliek. Pozadí už vidno pohorie Poľany. A tu krásne solitéry. Krásne košaté solitéry, lipy. Človek pokrie na duchu, keď popri nich stúpa. To je to nádherné miesto, volá sa Zákľuky, z neho nádherný 365 stupňový výhľad na všetky strany. Videli ste Poľanu, tu je hrb, tuto je smer Brezno, nízke Tatry, škoda tej oblačnosti, takže není vidno úplne všetko, ale náhľad, pohľad je krásny. No a sú tu dve rarity, ktoré sú veľmi sympatické, pretože vidieť tu odtiaľto na dve krásne hory, ktoré majú podobný názov. Tuto, za tým veľkým stromom, naľavo napravo výrazné hory, vpravo je Ľubietovský hrb a po ním
Lubietovská chata, ale naľavo, čo chcem podotknúť, je Lubietovský Vepor. A teraz keď sa otočíme, tak na druhej strane vidíme tamto Klenovský Vepor. A sme na skratke. Je to mimo značeného chodníka, skratka z nášho hrebenia, spred obrubovanca a prídeme rýchle k kamenistým meandrom. A vyzerá to tak, že pomerne svižne sa dostávame do kamenistej doliny. Exponovanej kamenistej doliny, kde chodia stovky cykloturistov. Je veľmi obľúbená, hlavne pre rodičov s deťmi. A sme pri kamenistých meandroch, presnejšie povedané meandroch kamenistého potoka. A už len pár kilometríkov a sme v obci Sihla. No a tu je krčmička na Sihle. Bohužiaľ dnes, keďže hrozí dážď, tak ju musím ožehlieť. No a prichádzame do križovatky na Sihle. Prejdeme priečne, hore vidno Drábsko a teraz si to pôjdeme užiť novou cestičkou, ktorá vystriedala hroznú cestu, ktorá tu bola predtým. Takže až na Kysucu. Odbočujeme doľava a blížime sa bývalému Forgáčovskému kaštieľu. Bohužiaľ už je dosť v zlom stave. A blížime sa k osade Kysuca. Je to jedna z veľmi pekne udržiavaných osád. Za chvíľočku odbočíme doprava. Ešte jeden šialený. Prichádzame na sedlo Uhliarka. Ono je asi, sa mi zdá, až tamto, ale tam nejdeme, pretože my odbočujeme tuto na kopčeku doľava smerom na nádherný Sedmák a pred nami v plnej kráse vidíme Klenovský Vepor. Takže doľava, takto a tam hore budeme stúpať na hrebeň Sedmáku, ktorý je jeden veľmi obľúbený. Škoda týchto starých samôt, lebo už asi majú svoje odžité, aj keď zrejme ešte stále fungujú. A tu budeme trošku od cesty, lebo je veľmi riglovatá tu doľava. Tak a sme na Sedmáku. Nádherné miesta. Toto sú krásne pohľady zo Sedmáku. Vzadu vidno
Drábsko. A pozadí lom. Uchvatný pohľad o sedmáku. Drábsko. Pozadí lom nad Rímavicou. A tu už končíme s hrebeňom Sedmák a vchádzame na lesnú cestičku, ktorá prichádza do Cihly, ktorá sa rovnako volá Sedmák. Krátke stúpanie, aby som sa vyhol dneska dlhšej trase po asfaltke, čo ma teda vôbec nebaví. Pokúsim prejsť po červenej turistickej značke. Už som to niekedy šiel, je to hodne strmé, ale potom už je taká normálna cestička. Tuším, sa nám trošku rozpršalo a teraz zase trošku dohorí. Zase na lúčku a za chvíľu sme na odbočke, Tlstý Javor sa to volá. A odtiaľ už len kúsoček je na sedlo Tlstý Javor. Odtiaľ to tiež je jeden z pekných výhľadov. A tu je dominantná práve Cihľa. Maličký trailik. Pekné skalky. Šup. A ideš. Aj skalky. Hop. Stromčeky ma chceli zadržať. Nebrzdiť, chlapče. Pekný trialík. Cez korienky. Tak. Paradička. To mi páči. No a toto je spomínaná už kultivovaná lesná cesta, ktorá nás dovedie na asfaltečku. Tam bude už koniec dnešnej peknej túry. Tak a sme na asfaltke. Pekná, vynovená, a sa poďme pekne šlapkať. Dneska sa rozlúčime len takto spoza kamery, pretože už mi hrozí dážď. Mohli ste si pozrieť pekné horské lúčky na zákľukách, pekné meandre, kaštiel Kysuci, osadu Kysuca a nádherný prejazd Sedmákom. Takže ak sa bude páčiť, poprosím toto alebo nejaké tie odbery. Ahojte, na budúce.